Ak si myslíte, že ste na pokraji síl, spravte toto. Je to jednoduchá, ale silná myšlienka pre každého, kto chce znovu povstať. Urobte úlohu pred sebou takú malú, že ju nedokážete odmietnúť. Táto myšlienka odráža stoické učenie Epiktéta, ktorý povedal: najprv si povedz, kým chceš byť a potom rob to, čo musíš urobiť. Aj keď sa čin zdá bezvýznamný, jeho vykonaním čelíš chaosu s odvahou. Váš cieľ sa možno bude zdať ďaleko z počiatku, možno bude nedosiahnuteľný, ale taoisti učia, že aj cesta dlhá 1000 míľ sa začína jedným krokom. Keď tento krok spravíte, získate hybnosť, to momentum a čoskoro sa budete hýbať rýchlejšie, než ste si pôvodne mysleli. Pravdou je, že keď začnete robiť tieto malé kroky, nezískavate len nové vedomosti alebo zručnosti. Rozširujete svoj svet a dokazujete si, že vy sami dokážete zmeniť svoj osud. Každý malý čin je tichým vyhlásením: ja som ten, kto koná, ja som ten, kto tvorí svoju budúcnosť.